Človek, ktorý veľa spí, sa volá spachtoš. Človek, ktorý sa veľa učí, je bifľoš. Človek, ktorý veľa číta, sa volá knihomoľ. Človek, ktorý sa veľa smeje, sa volá smejko. Človek, ktorý veľa plače, sa volá plačko. Človek, ktorý veľa je, sa volá papkáč. Človek, ktorý veľa pracuje, sa volá workoholik. Označ do komentára niekoho, kto je smejko, plačko, workoholík, spachtoš, bifloš. A ak sa učíš slovenčinu ako cudzí jazyk, tak sleduj tento profil pre viac užitočných tipov.